tie prvky, ktoré sú vybudované, majú nejaký zmysel a chodník, ktorý je tu vytvorený, bol vytvorený prirodzene spôsobom, kadiaľ študenti najradšej utekali na univerzitu. Urbanizmus mesta alebo urbanizmus intravilánu sa nikdy nerieši spôsobom, niečo postavím a potom to oblepujem. Toto parkovisko je vybudované ako jedno z prvých výnimočných z toho, čo niekto hovorí, že to bol odpad. Pre nás to bola surovina. Len je to krásne, ale ak vy sa pozriete vlastne na školu, to bola Národná recyklačná agentúra Slovensko, ktorá vznikla v roku 2015. V zápätí sme spravili jedno, že sme sa stretli na Slovenskej poľnohospodárskej univerzity, lebo nás oslovila na spoluprácu v jednom veľmi významnom projekte BioRegi. Z toho vznikol veľmi zaujímavý projekt, ktorý dneska má svoje výstupy. Workshop určený predovšetkým študentom Fakulty ekonomických štúdií Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, teda budúcim regionalistom, mal ukázať jedno, že motivácia a zavádzanie teórie do každodennej praxe už nie je len vízia, ale priorita budúcnosti pri prechode na obehové hospodárstvo. Cieľ tohto podujatia je ukázať prepojenie toho štvrtého sektoru, a to je vzdelávacieho sektoru, kedy vlastne regionalisti zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity prišli priamo si odpočuť, akým spôsobom sme vytvorili regionálny akčný plán pre RCOH Poltár. Zaujímavosťou tohto nášho workshopu je to jedno, že títo regionalisti ako poslucháči nie sú len tí, ktorí počúvajú, ale sa priamo zapájajú a odpovedajú a navrhujú. Národná recyklačná agentúra Slovensko je jeden z tých, povedal by som, významných sociálno-ekonomických partnerov, pretože združuje niekoľko desiatok zaujímavých podnikateľských, ale aj neziskových organizácií a veľmi úzko spolupracuje a rozvíja svoje činnosti. Aj spomínaný projekt, ktorý dneska je prezentovaný v spolupráci so samosprávami, s mestami, obcami, a naozaj v tomto smere sú všetky kroky, ktoré realizujú, veľmi akože, povedal by som, až doslova miestami vizionárske, takže naozaj to postavenie tých jednotlivých partnerov je tam kľúčové a takáto pomoc, podpora neziskového sektoru a ľudí, ktorí sa točia okolo Národnej recyklačnej agentúry Slovensko, prináša svoje efekty. Kto už iný bude nositeľom v praxi o pár rokov, keď skončia, ako absolventi regionalizmu, ktorý vlastne bude vynikajúce, keď pochopia princípy budovania partnerstiev, kolaboratívneho prístupu. Nebudú rozumieť už pod projektom, že jeden projekt, jeden žiadateľ, ale vlastne kolaboratívna sieť, konzorcium, tak ako je to v Texdane. Čiže vlastne oboznámili sme im so všetkými týmito výstupmi a zároveň si vyžadujeme spripomienkovanie a ich názor na všetky tie naše slovenské odporúčania, ktoré po zapracovaní pôjdu do strategického plánu v rámci tohto projektu. Využiteľné je to, že študenti lepšie porozumejú tejto problematike, pokiaľ prídu napríklad do tejto spoločnosti NARA a na Technickú univerzitu vo Zvolenia, a kde aj vidia presne, ako sa aplikuje výrobok z odpadu napríklad na parkovacej ploche. Národná recyklačná agentúra Slovensko je nositeľ myšlienky. Projekt Texdan a najmä Living Laby školiace mladú generáciu sú prvými výstupmi a hotové novovzniknuté zoskupenia sú prvými realizátormi myšlienok. Sú príkladom, že viaceré prvky začínajú nadobúdať konkrétnu podobu. Tam odovzdávajú tí, ktorí majú motiváciu, tým, ktorí prišli na to podujatie, lebo tú motiváciu tiež majú, ale sú strašne na rôznej úrovni. Hej? Čiže jeden starosta je šikovný, druhý je lenivý, jeden podnikateľ je kšeftár a hľadá len snory, že kde by ukradol a kde by oklamal,
ďalší je Poctivod, ktorému záleží aj na tom, že tam je domov dôchodca. Študenti v rámci môjho predmetu sa zaoberajú aj recykláciou a legislatívou Európskej únie, ktorá ustanovuje hierarchiu zhodnocovania a teda nakladania s odpadom celkovo. Je veľmi dôležité to, aby sme iniciovali taký prístup z dola participatívnym plánovaním na tej základnej zásade spolupráce v oblasti regionálneho rozvoja, a to je partnerstvo. Spolupráca všetkých sociálno-ekonomických partnerov na miestnej, regionálnej a národnej úrovni. V projekte TextDan ide o definovanie nástrojov a odporúčaní pre 11 partnerov krajín, ktoré sú v projekte zapojení, ako revitalizovať textilný priemysel v daných krajinách a ešte naviac, ako akcelerovať prechod z lineárneho textilného priemyslu na obehové hospodárstvo. My sme sa vyjadrovali k tej spoločnej stratégii a doplňujeme k nej jedno pre nás mimoriadne kľúčové nástroj, pravidlo, odporúčanie, stratégiu, a síce rozvíjať obehovosť hospodárstva priamo cez kolaboratívny model regionálneho centra obehového hospodárstva, čo pridávame ako náš slovenský návrh do tohto strategického plánu pre celý Dunajský makroregión, tak ako je to tu na tejto tabuli. Regionalisti zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity prišli priamo si odpočuť, akým spôsobom sme vytvorili regionálny akčný plán pre RCOH Poltár. Zaujímavosťou tohto nášho workshopu je to jedno, že títo regionalisti ako poslucháči nie sú len tí, ktorí počúvajú, ale sa priamo zapájajú a odpovedajú a navrhujú. А що при тебе, от, ako pre особу, ako pre špecialista, може удержати ту, аби було так, пекне працювати aj vnitre? Určite asi lepšie nejaké pracovné príležitosti, aby tam boli, lebo tých pracovných príležitostí je po mne nedostatok pre mladého človeka. Ага. То мусять бути зaujímavé проекти, працовні príležitosti, інфраструктура, investment projects for development. Budúcnosť je jasná. Je na pleciach mladej generácie nastupujúcich regionalistov, ktorí už dnes vidia konkrétne príklady, kde a čo možno v praxi využiť. Ak si to premietite v hlave, tak zistíte, že sme hovorili o vzdelávaní a orientovali sme sa vlastne na mládež. Ja túto exkurziu hodnotím ako veľmi prospešnú pre našich regionalistov a tiež aj ako pre mňa do budúcnosti pre založenie alebo pokračovanie v projektovej činnosti s NARou a tiež so sociálnym družstvom. Zameraný aj na to, aby sme pripravili dobrú víziu rozvoja Slovenska do roku 2040, pripravili investičný plán Slovensko, kde samozrejme predpokladáme so zameraním aj na oblasti regiónov a miestnej lokálnej samosprávy, a takisto je to zamerané na tvorbu vlastne tohto strategického dokumentu Národný, regionálny a partnerský plán. Toto všetko by sme mali súbežne rozpracovať na úrovni regiónov, samosprávnych orgánov, ale aj na úrovni miestnych akčných skupín a miestnych lokalít. Predpokladám, že vlastne to, čo dneska tu zaznie a to, čo dneska budeme my prezentovať ďalej, vzbudí záujem aj u ostatných univerzít, aby takto pripravovali pre prax svojich poslucháčov.